30 rokov existovania kapely určite ctihodný vek. Ako to prežívate? No, prežívame to tak, že sa na to pripravujeme každý týždeň a potom cez víkend vyštartujeme na rôzne koncerty od Čiech až po Slovensko. Včera sme boli napríklad v Snine, takže to bolo asi takých nejakých 500 km, sme išli cez všelijaké možné kopčeky, dokonca som si spomenul, že volakedy sme tam aj s drapákom jazdili cez taký strašný kopec, kde už iba žijú veveričky a drevorúbači. Tak výborne sa nám hralo, lebo prišlo asi takých 700-800 ľudí a na to, že pršalo, to bolo obrovské množstvo. Čo dnes ponúknete krupinskému divákovi? Mrkvičku, mrkvičku, zdravú. Ešte raz to dáme? 30 rokov spolu na jednej lodi, určite veľa pekných, ale aj tých horších zážitkov. Na čo najväčšej spomína vás gitarista? Všetky zážitky si po čase vybavujeme, pripomíname. Ako si povedal aj ty, máš nejaké skúsenosti s muzikantmi, ktorí sa okolo tejto kapely mýli. A ako si sa pýtal, že či aj zlé, aj dobré, zlé ani nie, ti poviem pravdu. Po tom všetkom, keď rekapitulujeme, tak v podstate sa len smejeme na tých všetkých dobrých zážitkoch. Palo Drapak bol určite ikona. Ako ho nahradiť? Tak nahradili sme ho momentálne, alebo takto ešte. Palo Drapak bol ikona, ale keďže sa rozhodol, že v Metalinde spievať nechce, tak sme si museli nájsť speváka, ktorý vie zaspievať tie ťažké party metalindiacké a nahradil ho Jarko Mojžiš z východného Slovenska. Jaro, aká je pozícia speváka, ktorý príde po Palovi? No ja si myslím, že to nie je ľahké, lebo tie pesničky sú napísané na určitý rozsah a myslím, že nie každý to zaspieva, tak ako je ťažko po Rážovi spievať, tak už určite je ťažké aj po Palovi, ale ja si tam snažím sa tam dať seba, takže si to spievam tak viac menej po svojom, ale určite Palo je pre mňa, na ňom som vyrástol, dá sa povedať, takže veľa je tam aj z neho, sa snažím, tam bolo. Krupina a Metalinda určite patria k sebe, lebo odohrali ste tu viacero koncertov. Na čo nové sa môžu dneska tešiť Krupinčania? Ako som ešte preskočím, ako sme išli po ceste vlastne sem s Jarom, tak som mu povedal, že Krupina patrí medzi takých určite nie, že top 5 miest, kde sme zažívali vždy najlepšie koncerty, ale možno aj do top 2. Takže ja sa osobne veľmi teším na tento koncert. Dúfam, že príde veľa ľudí a bude tu skvelá nálada. Ako vždy tu bola. Ja ešte doplním, že keď sme volali s usporiadateľom tohto koncertu, tak hovoril, že chalani, strašne sa na vás teším, lebo ešte spred 10 rokov alebo 15 ste si tu zabudol si tu gitarista Čižmy, takže máme ich pripravené pre vás. Čižmy z koncertu, akože, takže máme tu aj takú raritku. Akože suvenír sme tu nechali v Krupine a okrem toho máme tu aj ešte takú vtipnú príhodu, keď sme tu my s Pálom oslovovali svojich 17 a dostali sme od Feďa Gašparíka taký darček. Živý darček, ktorý nám rozbalil na hoteli. Takže sme boli s neho veľmi akože potom prekvapení, až som bol tak prekvapkaný, že som musel zobrať nohy na pleciach. No vráťme sa ešte k tej pôvodnej otázke. Na čo sa môžu Krupinčania po tých x koncertoch, ktoré ste tu, alebo na čo nové sa môžu tešiť? Tak väčšinou na našich koncertoch Metalindy všetci chcú nie že nové, ale všetci chcú tie staré, osvedčené hitovky, ktoré Metalinda počas tých 30 rokov nahrala a naspievala. Takže budú to staré hitovky, ktoré všetci majú radi a každý ich s nami spieva, aj včera celé publikum. No a ešte by som chcel popriať Krupine ďalších 30 rokov tých našich, aby sme oslavovali, spolu teraz oslavujeme 70. výročie Krupiny a keď sme tak rozmýšľali, že keď dodáme tých 30 našich, tak že je to 800 rokov úspešného kultúrneho života v Krupine. No a ako zajačík? Tako! Dobre, dal som si mrkvičku, fajnovú, výbornú. Máte tu výbornú mrkvičku, naozaj skvelú, plnú vitamínikov. Perfektne vidím, úplne super.
a počujem ešte lepšie. Takže paráda, teším sa. Čaute. Tu by som predstavil, to je náš bubeník, Peter Kolár zo psychiatrie. No to nemôže. Bábkoherectvo mi nevyšlo, ale tak snažil som sa. Ale so Zajčikom si. Áno. Ale on vie divadielko zahrať aj s niečím iným. Totiž on pracuje ako zvukár v divadle v Bratislave. Na jakom to? Odbore? Na akom to poste? Na akom poste? Donášač. Odbor Psychiatr.